Jana Kiršner. Dolinami, cesta úzká, pikantného sklepa. Na trase Londýn Blava prichádza MC Jana. Súdiť ťa chcú, nech súdia. Pokoj v duši bolavé. Súdiť ťa chcú, nech súdia. MC Jana. Súdiť ťa chcú, nech súdia. Daj mi pokoj. Som, ťaka duši bolavé. Gorí speváčka odovzdá tanečník a choreograf Laci Strajk. Ďakujem vám, že mi fandíte, ale cenu dneska nedostávam ja. Máte sa dobre? Bavíte sa? Super, tak to má byť. Odovzdám cenu Strieborný Slavík. V kategórii speváčka Janka Kiršner. Ďakujem veľmi pekne, ste úplne fantastickí. Ja by som vám veľmi pekne chcela poďakovať, že dnes tu môžem stáť, že ste mi posielali vaše hlasy, že ste prišli na naše koncerty počas leta a že ste nás podporili. Samozrejme, takisto ako Katka, ďakujem kapele, ktorá tu dnes večer so mnou hrala a odohrala už so mnou dlhých 12 rokov. A samozrejme, ďakujeme Lacimu. Neviem, čo som chcela povedať. Som rada, že som nominovaná s týmito úžasnými speváčkami. A som rada, že môžeme byť pýchou Slovenska. Krásny večer. Gala